Ja by som chcel vás všetkých pozdraviť a prizvať na veľké letné stretnutie Intu pedagogiky prvý prázdninový týždeň do Havličkovho Brodu od 1. do 6. júla, čiže července. A rozmýšľam, čo by som tak povedal, čím je to stretnutie veľmi, veľmi vzácne. A jedna vec ma teraz napadla, čím je intuitívna pedagogika taká významná, až by som bola liečivá a napomáhajúca pre ten praktický život náš v tejto dobe. A teda v tej intuitívnej pedagogike a aj v tom týždni, prvom prázdninovom, najbližšom, my budeme veľa cvičiť zmysly. Skutočne tak, ako to vnímajú deti. Plne, prítomne, či už zvuk, sluch, hmat a všetko, čo k nám patrí, to znamená vnímanie. Tie zmysly majú v intuitívnej pedagogike veľa, veľa cvičení, ktorými sa oni tak stále viac roztvárajú ako také kvety. A tá myseľ naša potom od tých zmyslov dostáva také plné, svieže, čerstvé, bohaté správy o vlastnostiach sveta. A keď dostane tá myseľ tieto bohaté, živé, plné sily, správy skrze tie zmysly, tak ona potom tiež môže odkryť ďalšie svoje schopnosti, tá myseľ, a tiež si ten obraz sveta usporiada tak, že není len povrchový, ale je veľmi hlboký, je dimenzionálny a ona samotná potom dáva taký obraz o svete, v ktorom človek je naplnený a vníma, že ten svet je vlastne skutočne zázrak. Napriek tomu, že vnímame zmyslami svet, ale tá myseľ nezostáva na povrchu a je taká celistvá. Takže myseľ sa ozdraví, osvieži, je taká, nechcem povedať radosná, ale funkčná a moderná neurológia už vie, že keď vnímame, tak nemyslíme. Vtedy sa myseľ vypína a zapína sa vnímanie. Takže to intenzívne šrotovanie našej mysle, to každodenné, má zrazu menšiu silu a menší automatizmus a ona sa ozdraví a človek je taký viacej pokojnejší, vnímavejší, bohatší, zdravší. Tak toto je taká zaujímavá kvalita tých stretnutí intuitívnej pedagogiky. A to je dobré, keď to môžete zažiť s inými ľuďmi a zdieľať, ako je to u vás. A vzájomne sa obohacovať. A lepšie chápať deti. Deti.